Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky vyhlásilo v tomto roku ďalší ročník výtvarnej súťaže nazvanej Ochranárik čísla tiesňového volania 112 a civilnej ochrany. Vyhlásenie výsledkov okresného kola, ktorého organizátorom a gestorom bol opäť okresný úrad Skalica, sa konalo 30. novembra v Kultúrno-osvetovom centre Holíckeho zámku. Tento rok tá súťaž bola vyhlásená pod názvom Veďte, ja som záchranár. A poslaním tejto súťaže, alebo cieľom tejto súťaže je, aby sme tú predškolskú a školskú mládež motivovali hodným spôsobom, aby sa vedeli vyjadriť tou formou rôznych techník a výtvarnými prácami o tom, ako vedeli by v reálnom živote používať číslo tiesňového volania 112, ako by vedeli pomôcť svojemu kamarádovi, príbuznému, keby sa ocitli v nejakej životu ohrozujúcej situácii. Trošku ich aj motivovať k mimoškolskej činnosti a v neposlednom rade je to aj doplňať ten výchovno-vzdelávací proces. Organizátorov potešil mimoriadny záujem o túto súťaž, do ktorej zaslali predškoláci a žiaci základných škôl o 53 výtvarných prác viac ako vlani. To je veľmi potešujúce, že sa nám každoročne prihlasuje stále viac a viac výtvarných prác. Tento rok to bolo 283 prác, asi o 53 prác viac ako minulý rok a celkom 17 subjektov sa nám zapojilo. A ja mám takú ambíciu, aj takým mojim cieľom je, aby sa čo najviac základných škôl a predškolských zariadení v rámci Skalického okresu do tohto projektu zapojilo. Na podujati sa zúčastnili aj predstavitelia územného odboru hasičského a záchranného zboru Juhomoravského kraja, ktorí v danej oblasti spolupracujú so Skalickým okresným úradom. Ten cíl je stejný, zaměřujeme sa na deti, na ich zaujetí pro tú záchranářinu a vlastne nejenom to zaujetí, ale i vlastní práve rozvíjení a ten vztah vlastne k tým činnostem, aby dokázali se zachovať v tých krizových situáciách. Jsem velice rád, že tá spolupráce přetrvává a doufám, že to bude i nadále a vlastne hodně mi potešili ty práce těch dětí, že to není, nemám ten dojem, že by něco nakreslili tím, jakože něco musíme udělat, ale že opravdu je to baví. Porota vyhodnotila v každej kategórii tri najlepšie výtvarné práce. Ocenenie za prvé miesto medzi deťmi materských škôl získala iba 5-ročná Simona Hesková z Holíckej materskej školy Lúčky. Víťazom kategórie základné školy prvý stupeň sa stal Tomáš Danihel zo ZŠ Vajanského Skalica. Cenu za prvé miesto v kategórii základné školy druhý stupeň porota udelila Alexandrovi Poliačikovi zo ZŠ Kopčany. V kategórii špeciálnych škôl zvíťazila práca Richarda Krajčoviča zo Skalickej špeciálnej základnej školy. Cenu prednostky okresného úradu Skalica za tvorivý prístup získal kolektív detí materskej školy Dubovce. Cenou primátora mesta Holíč bola za svoju prácu odmenená Leontína Ágová z Holíckej materskej školy Lúčky z elokovaného pracoviska na ulici Jozefa Čabelku. Pokračujeme teraz v celoštátnom kole, takže tieto deti, čo dneska tu zvíťazili, pokračujú do celoštátnej súťaže a verím, že každý rok aj tento budeme nejakého víťaza mať.